Dobrý deň, dámy a páni. Dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je Králíček. Ako všetci vieme, v týchto dňoch prebiehajú v Českej republike voľby prezidenta. Dopočul som sa, že nejaký sloník sa chce stať prezidentom. No to je absurdné. Dovolte, aby som sa zasmial. Sloník! Sloník prezidentov! To myslím si, že sa zhodneme, že nie je možné. Ja som síce Slovák, áno, je to pravda, ale čo taký slon z Afriky? Čo ten môže vedieť o nejakých tradíciách slovenských alebo českých? Však my sme ešte pred pár rokmi boli bratia. Asi sa pýtate, že prečo by ste ma mali zvoliť? Tak ja vám to hneď poviem. No, tak napríklad... som dobrý na ľudí. Veľmi dobrý. A mám rád prírodu. A zvieratka. No, medveďov veľmi nie, ale to sú moje osobné záležitosti. No a taktiež som nebol... Nikdy som nebol komunistom. Nikdy, veru, že nikdy. A som za podporu sov a ostatných múdrych zvieratiek. A som férový a som najrýchlejší, to je veľmi dôležité, som najrýchlejší zo všetkých zvieratiek, dámy a páni. Preto vás žiadam, zaktivujte všetkých svojich priateľov a voľte Králíčka. Rimania mali v Senáte kone. Tomu ja hovorím skutočná tolerancia. Zvolme si Králíčka prezidentom.